východe je neodmysliteľnou súčasťou veľkonočnej misy sirek. Nepoznáte ho? Je to lahodná hrudka pripravená z vajíčok, ktorá sa vynikajúco hodí k veľkonočným jedlám. Urobme si ho spolu. Do hrnca, v ktorom budeme sirek variť, si na začiatok rozbijeme 10 vajec a prilejeme liter mlieka. Pripravenú zmes budeme pomaly zahrievať a postupne do nej pridáme soľ, korenie, hrozienka a klinčeky. Keď sa nám zmes zrázila, odstavíme sirek zo sporáka a vyberieme z neho klinčeky. Dáme pozor, aby sme ich vybrali toľko isto, koľko sme ich tam dali. Potom si sirek precedíme cez textilnú utierku alebo látkovú plienku. Sirek sme si precedili a teraz utierku poriadne utiahneme, aby nám dobre odkvapkal. Takúto hrudku necháme odtiecť v chladnej miestnosti najlepšie cez noc. Prajem vám veselú Veľkú noc, ktorú prežijete hravo a zdravo. Ak sa vám tento recept páčil, kliknite sem a objednajte si vaše suroviny.